Teraz urobíme ruky. Vezmeme si drôtik, ktorý je zastrihnutý na koncoch, iba aby sa to lepšie s tým pracovalo. A vždy vlastne dve takéto mykané vlny, alebo myslím, že v niektorých sadách sú aj česané, ale teda na tie konce ručičiek vždy použijeme túto telovú a na rukávky už aká farba je priložená k jednotlivej výlke. Je toho veľa, nepoužijete určite všetku, takže ukážem vám, akým štýlom sa to vlastne omotáva. Zoberiem si takýto akoby pásik. Naozaj musím jemnou vrstvičkou obalovať ten drôtik, lebo potom mi to tam nebude dobre držať. A začínam tu, kde to mám odstrihnuté a pôjdem smerom ku koncu. Tak založím. Budem takto točiť pod prstami, si to tam priliepať. Ono to tam celkom dobre drží. Keď mám tento konček omotaný, tak vlastne zalomím. Akoby polovicu zalomím toho ostrihaného. A točím ešte raz, aby som to vlastne takto. Môžem si vymeniť, keď sa mi lepšie. To stačí. A teraz to isté pôjdem z druhej strany. Keď to máme omotané z obidvoch strán, zoberieme farebnú. Takisto to robíme ako s tou bežovou, s tou telovou. Nechám trčať akoby ruky. A začnem vlastne umotávať. Takto vyzerajú ruky.